Takže čaute, čaute. Pardon. Dneska sa pozrieme na replay z T1 Heavy na mape Klidné pobreží. A máme tu tank T1 Heavy. Tak. Takže som topka. A chcel som ísť sem. A uvidíme, čo sa stalo. Takže idem si tam pekne pomaličky. A zrazu... Kto tam je? MP Stratus Roblox. Takže máme tu prvý cieľ. N4. No, prvý ding, samozrejme. 124. 119. No, nestiel som, nevadí. Takže. Takže pokračujem si tam v mojej ceste a zbadám Panzer 2G. A je po ňom. OK. HCR už som nestihol. Pozerám, či tu niekto či ich nevidno. Nie. Tak idem to dostrel, lebo vidím, že prehrávame. Takže už to máme prehraté, hej. A určite vedím, ani zázrak sa nemôže stať. No môže, tak ale viete. 121 krásnych. Nechápem, čo tam robil ten ECR. Boom. Si mŕtvý, kamarát. Dobre, a teraz ma odtiaľto niekto zostrelil. Ale to nevadí. Stále mám dosť životov a idem po ňom. A namierim si. Tak a teraz sa už nauhoval. Skúsil som to, ale nič, dobre, vybehol. Bye bye. Nie, nestiel som. Dobre, nevadí. A to bude asi štuk. Štuk to je a Churchill. Dobre. Počkajte. Ja tak nič. No dobre, išlo to úplne niekde inde. Dobre, nevadí, ešte som sa snažil túto budku dať prežiť, ale zistil som, že to je úplne zbytočné. Tak idem pozrieť toho štuga. Idem. No a niekto ma teraz bingol. Dobre, tam ho nevidím. C34. Aha. Tam je C34 a tam je ten štuk. Dobre. Tak som sa pozeral, či niekto nikde není. Dobre, stav 10-10. Takže vyrovnané. Ešte sa chcem pozrieť. Tak, tu už je mŕtve. No, 11-11 a čakáme. Nie, tak ideme dopredu. Ako som to mohol netrafiť? No, proste nerozmýšľa. Dobre. A posledný traja.
Už som písal, bránte základňu. A teraz som písal. There is Churchill. Lebo išiel tam ten Churchill. To ste videli. Dobre. Z nášho týmu. Štuk po 3 kg a SU-85. A ešte tam Matilda. A tá je mŕtva. Takže som nestihol. A už je len ten Churchill. Čo teraz? Budeme kepovať alebo pôjdeme za ním? Ale videl som, že videl som, že už tu je. Čo tam je? Že už tam je SU-85, ale ona krepa pôjde sem. Tak si to pozrieme. To je veľa mŕtvych. A. Tak ja som sa rozhodol. Ja som sa rozhodol ísť po toho Churchilla. Nevšimol som si, že nekepuje. A zrazu on začal kepovať. Hovorím, ak toto zafejlím, tak som úplný idiot. Tak rýchlo. S85 go to cap. S85 I defend. Dobre, ona defenduje, takže tam ide. Múdre od nej. Čak, ale tento to nepočúva. Veď prečo by mal? Kde? A to si... Dobre. ...44, 45. Dobre, štuk má 4 kg. A teraz idem tam ja. A namierim si. Boom. Yeah. Takže to je všetko. Ďakujem. A uvidíme sa zase na budúce.